po francúzsky viem. Les élèves travaillent, je remande le pestier. Točíš? Hm. Čaute, zdraví vás SUVELEN. Dneska je 1. august. Chcem ti povedať, že milujem leto, lebo je to najkrajší deň v roku. A pri tejto letnej prechádzke ťa pozývam na menšiu históriu a prierez vzniku skladieb z mixtapu Zlatá stredná cesta. Jednotka. Rovnomenný názov. Beat R. Kelly. Jay-Z, mohli ste ho počuť už pri prvotnej uputávke, niekedy na začiatku SUV Sundays. Opisujem tu budhovú filozofiu, ktorú som prevzal. Nahrávalo sa tu ako posledná skladba pár dní pred releaseom, lebo je to niečo ako intro a intra zvyknem nahrávať posledné. Dvojka. Všetko dobré. Tento track som nahral ako prvý, zhruba pred rokom, po albume Král vs. Joker. Kedy sme s producentom, ktorý produkoval Cool Jenny, chceli spraviť niečo na štýl Pitbulla. Nakoniec je z toho David Gettovka. A refrén som vymyslel niekde na party, keď som hypoval DJ-ovi Tagerovi. Tam ma napadol refrén a dali sme to dokopy, to bola prvá skladba na mixtape. Trojka, Mysterium. Tam som použil dve slohy, prvá je ešte z albumu, ktorá sa nedostala do užšieho výberu, druhá sloha je z Bacilovho street tapu, spojil som to jedným refrénom, ktorý ma napadol, keď som bol na vysokých Tatrách, na jednej hore. Keďže príroda a hory sú pre mňa inšpirácia, takže život je mysterium, vzniklo vo Vysokých Tatrách. Štvorka, umenie, s Cigom, beat, Berlin Most Wanted, to je trio Bushido, Flair, K1. A tento track vznikol niekde, myslím, v potravinách v Hamuliakove, keď som si kupoval tresku, parížsky šalát na raňajky a pozval som do toho Ciga. Pôvodne tam malo byť ešte ďalšie trio reperov, chcel som takú väčšiu skladbu, len tým, že som túto vec tvoril na záver, tak už nebolo toľko času, takže nakoniec som nie iba s Cigom, ale plánujem na ňu spraviť remix, kde pozvem ďalších MCs. A bude to tak, ako som to pôvodne zamýšľal. Peťka, Rebel, Moje Deutsche Welle, Flair. Na túto vec sme točili pred pár dňami videoklip. Je to veľmi stará skladba, ešte za éry Král vs. Joker som ju napísal. Keďže Mike Spirit točil mixtape Mladý Rebel, tak nie mi bolo jasné, že to spravíme spolu. Šeska, Cool Jenny remix, chcel som troška oprašiť túto vec, ktorá je nedocenená z albumu. V takom novom prevedení je jemnejšia, ženskejšia. Beat je Nicki Minaj, Your Love. Sedmička, Obchodník versus Bojovník. Táto téma ma napadla na jednom zápase bojových umení, kde som videl, že jeden bojovník je čestný a ten druhý sa snaží podplatiť rozhodcu. Tak hneď mi to udrelo do očí a dal som takýto kontrast. Obchodník versus bojovník a nahrávalo sa to už minulý rok, niekedy na jeseň, malo sa dostať MRS-ovi na producentský album, ale spravili sme novšie veci, takže nakoniec to použil na mixtape. Osmička, veľký, moja obľúbená vec, obľúbená preto, lebo v jednoduchosti je krása a búchal som ju fakt za pár hodín, keď som počul prvýkrát beat od Wiz Khalifu, Black & Yellow, hneď som vedel, že ju chcem remakenúť, takisto ako ostatní americkí interpreti. Otázka znela, čo pôjde do toho chytlavého refrenu, aké štvorslabičné slovo, tak hneď mi z toho vyšlo samozrejme Suveréno a nahral som to fakt, že za pár hodín a hneď to išlo aj na SUV Sundays v nedeľu von. Devina, Wake Up, moja obľúbená hudba z 90. rokov, to je najstarší beat na tomto mixtape, Semi Deluxe, Wake Me Half. V tejto skladbe som prispôsobil aj tému s Cigom. Je to prebudenie sa ľudstva. Pôvodne som mal na to napísaný text Titanic, loď sa potapa s Mike Spiritom a ten sme posunuli do budúcnosti viacej, takže som ho troška upravil a prizval som Ciga, ktorý má tam slovu z vesmírneho pohľadu. Desina, SUV 2011. Vždy, keď si pustím túto vec, tak mi to pripomenie, ako ma Grimaso jedno ráno zobudil, keď vypiekol na celý barak repráky. Zišiel som dole, počul som túto hudbu s a kapelou od 36 Mafia. Sa mi zapáčila a vedel som, že ju chcem prerobiť podľa svojho, takže
odtedy mi hrá v mojej gebuli holohlavej. 11, nádych, výdych, je to skladba o vzťahoch, písal som ju po rozchode, prvý rozchod, prvá sloha je o rozchode spred nejakých 4-5 rokov, druhá sloha je z minulého roka, z jesene. Čaute, wow. Prechádzka? Hej, hej. Rozchod minulý rok, niekedy na jeseň, tam som opísal vlastne tieto dva vzťahy. Vyhýval som tam Dominiku Mirgovú, ktoré som dal meno Lady D. Tá sa mi tam hodila najviac, lebo podobné témy už sme mali spolu v minulosti.